Čaute, vítajte u nového videa a v tomto videu si zrecenzujeme jeden set. Nie je to legový set, ale je to Koby set. Tento Citroen 20V Dolly. Tak tuto je. A ešte vlastne predtým, ako si to zrecenzujeme, tak vám poviem pár vecí o tom Koby. Ak to nepoznáte, tak je také niečo, niektorí povedali, že fejkové Lego, ale je to celkom dobrá téma. Tam vyrábajú rôzne také auta realistické, aj lode, tanky a stíhačky, všelijaké také veci, ktoré vlastne Lego nevyrába. A nevravím, že nemám rád normálne Lego, ale to sa mi celkom páčia tie auta. Tak poďme sa začať recenzovať. Najprv by som povedal rozmery. Vlastne tuto to meria 11 cm. Je to aj napísané na krabici. A vlastne to je pravítko, aby ste to videli. Je 10 cm. Ale vlastne vidno to, že od zadného nárazníku a od tohto predného po zadok je to 10 cm, až trocha chýba, hej, vychádza to, je to 11 a potom tuto na šírku je to 5 cm, to by asi malo tiež vychádzať. No tak to už trocha škrípe, musel by som ísť od toho najširšieho bodu, či vlastne blátnik, až po spätné zrkadlo a až vtedy to sedí. Vlastne odtiaľ to potiaľ to. A na výšku by to malo byť 4,5 cm. Tak. A je to 4,2 cm. A tak nevadí. A teraz vám poviem ešte pár informácií o tom aute. Tak vlastne Citroen je francúzska automobilka. A tento model konkrétne z roku 1985 a myslí sa normálny model, nie je tento legový, tento je z nejakého roku 2023 a myslím to normálny teda. Maximálna rýchlosť je 115 km za hodinu a Citroen 20V je to také farmárske auto, ktoré má špeciálne odpruženie a veľmi dobré a kvalitné. A je tam vlastne malo by tam byť miesto pre 4 ľudí, takže je tam ozaj snom. Do toho legového sa nezmestia ani figurka normálna. Možno, že tá Koby figurka sa hej, ale tak ja som tam skúšala ten normálnu, to nie. A to je všetko a mohli by sme začať recenziou. Niektoré dieliky k tomuto setu sú špeciálne vyrobené pre tento set. A napríklad toto. Tak začala by som asi spredu, je to proste takáto maska s oblými blatníkmi a s takouto kapotou. Podobá sa to trocha na Volkswagen Beetle a túto miesto švédsky má nápis Dolly. Vlastne ten nárazník je celkom dobre spravený, ako sa dá vybrať. Potom sa ešte skladá z takýchto malých kociek. Vlastne tie svetlá, čo sú vpredu, tak oni svietia v tme, keď sa nabijú na svetle. Boli tam vlastne dve náhradné, takéto malé tvrdé kolíky, ktoré sa tu dajú zapichnúť. Tako to vyzerá z boku a mne sa veľmi páči, že pod týmto blatníkom je to koleso trocha akoby zakryté. Vlastne taká jedna zaujímavosť, toto auto je na 5 výstupkov. A tieto kolesa, toto vidíte, sú na 3 výstupky. Také zaujímavé. A vzadu je napísané 2CV6 Special Dolly Citroen. A vlastne Dolly bola nejaká, ako by som to povedal, akoby špeciálna edícia toho Citroen 20V. A
Vlastne nie sú žiadne nálepky, všetko je to potlačené. Aj toto, čo im fakt veľmi páči. Takže rada toho Koby. Spredu je to tiež napísané Dolly. Trocha tam vidno, sú tu stierače vpredu. Tiež nefunkčné, iba sú potlačené. Je tam zlatý potlače, aj tuto. Som myslel, že trocha reflexné. A vzadu je tiež nárazník, ktorý sa tam takisto dáva. A keď sa pozrieme do interiéru, ktorý sa trocha ťažšie, do ktorého sa trocha ťažšie dostaneme. Vlastne to je takýto veľkých kociek, tieto predné a zadné. A toto je takýto vyrobené. Taká zaujímavosť, že toto nie je normálna doska, ale je trocha akoby zaoblená po bokoch. Potom ešte to sú také časti toho. Tak, tu vidno sedačky, ale aj preto sa tam nezmestí figurka, že je tam málo miesta na nohy vpredu a zmestila by sa tam možno iba jedna a tu sa nezmestí, že je to príliš vysoko položené, takže by sa nedala tá strecha. A takto by to možno aj to vyzeralo celkom dobre ako taký kabriolet. A inak vlastne na tie Koby dieliky môžete dať na niektoré aj normálne Lego dieliky. Tak neviem, či by tam vyzeralo úplne dobre. A ešte k tomu bola akoby táto kocka, na ktorej je potlačený znak Citroenu, Citroen 1985 a tuším nejaké názvy. A ešte pre porovnanie vám tu ukážem pár normálnych Lego aut, aby ste si približne vedeli predstaviť, aké je to veľké. Tak zobral som z mesta zo pár aut a takto to vyzerá pre porovnanie. Vlastne aj v realite ten 2CV nie je nejaký práve najväčší a myslím, že to akoby oproti reálnemu je to v mierke 1:35. Teraz to ešte jednotlivo. Napríklad tento Mustang na 8 výstupkov vyzerá oproti tomu dosť veľko. Aj tá kamera trocha skresluje, ale aj tak veľké oproti tomu. Vyzerá z boku. Potom oproti Defenderu takto. Aj motorka. Je tiež dosť veľká oproti tomu. A tu je ešte jeden športiak. Ten je približne rovnaký. A ešte som na začiatku zabudol povedať o tom Koby, že je to vlastne z Poľska. A toto bude z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám táto recenzia páčila. A majte sa. Čaute.